Príjemný dobrý večer prajem, vítajte pri ďalšej časti live streamu s názvom Právo s Patrikom. Pre tých, ktorí ma nepoznajú, moje meno je Patrik Ozimanič, som advokátom v Bratislave a tento live stream, toto živé vysielanie sa snažím robiť v rámci zvyšovania právneho povedomia a právneho vzdelania v rámci širšej verejnosti. Dnešná 14. časť sa bude venovať téme z pracovného práva, je nazvaná Nástrahy výpovede. A ako to z názvu vyplýva, budeme sa venovať výpovedi z hľadiska zákonníka práce. Na úvod poviem, že pokiaľ máte akúkoľvek otázku, pokojne ju napíšte do komentára, prípadne do správy a môžeme sa na ňu pozrieť. Zároveň teda poviem, že pracovné právo je jedno z mojich najobľúbenejších právnych odvetví, rád sa mu venujem. Preto som aj zriadil osobitnú právnu poradňu, osobitnú stránku nazvanú www.pracovnaporadňa.sk. Odkaz nájdete vlastne aj v popise tohto videa. Čiže pokiaľ máte akúkoľvek otázku z pracovného práva, pokojne mi napíšte, ak budem vedieť, pokúsim sa vám pomôcť. Nebudem teda zdržiavať, pôjdeme teda priamo k veci a začneme teda výpoveďou. V minulej časti sme riešili, čo je a čo nie je výpoveď. Vysvetlili sme si, že existuje viacero foriem skončenia pracovného pomeru a nie všetko, čo ľudia nazývajú výpoveďou, je výpoveďou v skutočnosti. Dnes sa budeme venovať tomu, čo naozaj výpoveď z hľadiska zákonníka práce je. Výpoveď je teda upravená v paragrafe 61 a nasledujúcich zákonníka práce, je jedna z fóriem skončenia pracovného pomeru, pričom výpoveď je tzv. Jednostranným právnym úkonom. Podstata, alebo to znamená, že na jednostranný právny úkon nepotrebujem súhlas druhej zmluvnej strany, čiže zamestnávateľ nepotrebuje súhlas zamestnanca a zamestnanec zase súhlas zamestnávateľa. Výpoveď však musí mať aj určité náležitosti na to, aby bola platná. A to platí aj pre zamestnávateľa, aj pre zamestnanca. Pre oboch platí, že v podstate výpoveďou možno skončiť pracovný pomer či už zo strany zamestnanca, aj zo strany zamestnávateľa. Musí však byť písomná a musí byť doručená, inak je neplatná. Vysvetľoval som v minulej časti, že pracovné právo má trošku inak nastavenú neplatnosť právnych úkonov, kde na to, aby v dôsledku nedostatku formy bol právny úkon neplatný, musí tam byť pri tom ustanovení taký dovetok, že inak je neplatná. To znamená, že keď zákon hovorí napríklad pri dohode o skončení pracovného pomeru, že má byť písomná, ale nie je tam dovetok, že inak je neplatná, tak je platná tá dohoda, aj keď je urobená ústne. Pri výpovedi to neplatí, pretože je tam ten dovetok, inak je neplatná. Čiže výpoveď musí byť za každých okolností písomná, musí byť aj doručená. Doručovanie tiež upravuje presne zákonník práce, čiže pred doručovaním výpovede si odporúčam pozrieť, ako je doručovanie nastavené v zákonníku práce. Výpoveď je teda právny úkon, ktorý pokiaľ má svoje náležitosti a je doručený riadne druhej strane, tak vyvoláva právne účinky. Ten právny účinok je taký, že prvým dňom nasledujúceho kalendárneho mesiaca začína plynúť výpovedná doba a tá vlastne plynie v dĺžke, ktorú ustanovuje zákon. A pokiaľ tá výpovedná doba uplynie, tak posledným dňom výpovednej doby zaniká pracovný pomer. Tam je jeden taký malý výkričník, k tomu sa dostanem potom pri ochrannej dobe. Výpoveď je možné odvolať. Možno si pamätáte, že pred niekoľkými mesiacmi, alebo teda minulý rok, ak si teda správne pamätám, bolo také pomerne veľké halo ohľadom výpovedí lekárov a hovorilo sa o stiahnutí výpovedí lekárov. Stiahnutie výpovede, alebo teda odvolanie výpovede je možné, ale iba so súhlasom druhej strany. Čiže ja keď už raz doručím zamestnávateľovi výpoveď, tak nemôžem si to len tak rozmyslieť a povedať, že beriem to späť, musí s tým súhlasiť. Takže na toto si tiež treba dať pozor. Čo sa týka výpovednej doby, výpovedné doby sú rôzne. Výpovedná doba je v podstate 1 mesiac, ak zákonník práce neustanovuje inak. A zákonník práce ustanovuje inak v podstate v týchto prípadoch a rozlišuje, ako dlho trvá pracovný pomer, to po prvé, a tiež z akého dôvodu sa dáva tá výpoveď a kto ju dáva. Čiže pokiaľ ten pracovný pomer trvá vlastne od 0 až do 1 roka, tak v takom prípade je jednomesačná. Čiže v podstate, ak trvá menej ako rok ten pracovný pomer a výpoveď dáva zamestnanec, a to bez ohľadu na to, aký dôvod uvedie, tak je výpovedná doba 1 mesiac. Pokiaľ by ten pracovný pomer trval viac ako rok, tak v takom prípade, pokiaľ výpoveď dáva zamestnanec, tak už je výpovedná doba 2 mesiace. Odpuste mi, pomôžem si aj zákonom, pretože výpoveď má niekoľko lehôd a podmienok a nechcem vám povedať niečo, čo nie je pravda alebo niečo nepresné, tak sa budem občas pozerať teda aj do zákona, aby teda sme mali presné informácie.
Čo sa týka teda tých ďalších výpovedných lehôd, tak v podstate výpovedná doba v prípade, ak je zamestnancovi dávaná výpoveď z dôvodu nadbytočnosti alebo z dôvodu, ak sa zamestnávateľ zrušuje a premiestňuje, alebo v prípade, ak sú to zdravotné dôvody, tak v takom prípade je buď dvojmesačná alebo trojmesačná. Dvojmesačná je vtedy, ak ten pracovný pomer trval minimálne 1 rok a menej ako 5 rokov. Ak ten pracovný pomer trval viac ako 5 rokov, tak výpovedná doba je v takom prípade 3 mesiace. No a potom ešte sa dostávame do situácie, kedy výpovedná doba v prípade, ak výpoveď dostáva zamestnanec, čiže ju dáva zamestnávateľ, je v prípade, ak ten pracovný pomer trval najmenej 1 rok, tak v takom prípade je dvojmesačná. Čiže ak to zopakujem, tak v zásade je výpoveď jednomesačná. Ak ju dáva zamestnanec a pracovný pomer trvá menej ako rok, tak je jednomesačná. Ak trvá najmenej rok, tak je dvojmesačná. Ak mi ju dáva zamestnávateľ, tak rozlišujem, koľko mi trvá pracovný pomer a z akého dôvodu ju dostávam. Ak mi pracovný pomer trvá menej ako rok a dostávam ju vlastne od toho zamestnávateľa, tak je tiež jednomesačná. Ak mi pracovný pomer trvá viac ako rok a dostávam tú výpoveď od zamestnávateľa, tak je dvojmesačná. Potom ale riešim aj to, že či teda dostávam ešte výpoveď z dôvodu nadbytočnosti alebo napríklad z dôvodu zrušenia premiestnenia alebo zo zdravotných dôvodov. Tam sa potom rozlišuje, že či pracovný pomer trvá 1 až 5 rokov alebo či trvá viac ako 5 rokov. Ak 1 až 5, tak je potom výpovedná doba dvojmesačná. Ak je potom pracovný pomer v trvaní viac ako 5 rokov, tak je trojmesačná. Čiže na to si treba dať pozor. Veľmi dôležitá informácia je, že dajte si pozor na to, čo máte uvedené v pracovnej zmluve, lebo ľudia sa často pýtajú, že či musí chodiť do práce počas výpovednej doby. No, do práce chodiť musíte, pretože pracovný pomer zaniká až momentom, kedy vlastne úplne výpovedná doba, vtedy zanikne pracovný pomer a vtedy vlastne zanikajú aj práva a povinnosti. Pokiaľ by ste počas výpovednej doby do práce nechodili, tak v podstate v takom prípade môže od vás zamestnávateľ požadovať náhradu za nezotrvanie na pracovnom mieste počas plynutia výpovednej doby. Túto náhradu ale môže požadovať len ak bola dohodnutá písomne v pracovnej zmluve. Čiže na toto si tiež treba dať pozor, aby teda ste potom neboli prekvapení, ak by od vás zamestnávateľ žiadal v podstate nejakú finančnú náhradu. Poďme sa pozrieť teda asi na to, čo najviac zaujíma ľudí, a to sú dôvody výpovede. Dôvody výpovede pri zamestnancovi je jasné, že zamestnanec z hľadiska zákona môže dať výpoveď z akéhokoľvek dôvodu aj bez udania dôvodu, len musí byť písomná a doručená. Stačí napísať, touto cestou dávam výpoveď z pracovného pomeru, ktorý som uzavrel na základe pracovnej zmluvy XY. Doručiť, ideálne s doručenkou, aby ste mali doklad, a v takom prípade je teda riadne doručená a platná tá výpoveď. Zamestnávateľ to má zložitejšie, pretože ten musí splniť niekoľko podmienok. V prvom rade musí uviesť výpovedný dôvod a výpoveď vám môže dať len z dôvodu, ktorý ustanovuje paragraf 63 odsek 1 písmeno A až E. A iba z týchto dôvodov a zo žiadnych iných vám nemôže dať vlastne zamestnávateľ výpoveď. Zároveň platí, že výpoveď môže obsahovať aj viacero výpovedných dôvodov, len musia byť jednoznačne odlišené a musia byť presne definované. Nesmie dôjsť k tomu, aby bolo možné zameniť ten výpovedný dôvod, ktorý je uvedený vo výpovedi s nejakým iným. Nesmie byť tá výpoveď neurčitá. Čiže ja jasne musím vidieť, či dostávam výpoveď z nadbytočnosti alebo zo zdravotných dôvodov, alebo či ju dostávam z porušenia pracovnej disciplíny a tak ďalej. Čiže toto je taká prvá vec, ktorú musí ten zamestnávateľ dodržať. Ďalšia vec je, že on musí dodržiať vlastne aj ponukovú povinnosť, čiže musí vám ponúknuť inú vhodnú prácu, k tomu sa dostanem, a zároveň musí dodržať aj tzv. Ochrannú dobu, čiže zákaz dania výpovede, čiže zamestnávateľ vám nemôže dať výpoveď v určitých situáciách, v určitých obdobiach. K tomu sa tiež dostanem. Poďme teda k tým výpovedným dôvodom. Výpovedný dôvod prvý je zrušenie alebo premiestnenie časti zamestnávateľa alebo celého zamestnávateľa. To je v podstate situácia, keď ten zamestnávateľ zaniká alebo sa premiestňuje niekam inám, s tým, že pokiaľ sa premiestňuje niekam inám, tak vlastne tá výpoveď je možná len v prípade, ak zamestnanec nesúhlasí so zmenou miesta výkonu práce. Čiže tam je takáto podmienka. Druhá možnosť alebo druhý výpovedný dôvod je nadbytočnosť. Nadbytočnosť je dosť komplikovaný a z mojej praxe môžem povedať aj, že dosť často využívaný výpovedný dôvod, kde ale vzniká aj veľmi veľa chýb zo strany zamestnávateľov, pretože
Častokrát sa žiaľ stretávam aj s tým, že tie výpovedné dôvody z dôvodu nadbytočnosti sú tendenčné, účelové, so snahou zbaviť sa toho zamestnanca. Samozrejme, česť výnimkám, vysvetlím, ako by to malo v zásade v skratke vyzerať. Nadbytočnosť má jednu základnú podmienku. Musí existovať rozhodnutie zamestnávateľa, písomné rozhodnutie zamestnávateľa o organizačnej zmene. Tá organizačná zmena v podstate znamená, že zamestnávateľ rozhodne, že znižuje počet zamestnancov, mení napríklad nejaký technologický postup, mení zameranie výroby. Paradoxne môže napríklad aj zvýšiť počet zamestnancov, ale rozhodne napríklad predtým, že už nechce vyrábať, nechce vyrábať takéto výrobky, ale zameria sa na úplne inú činnosť a na to potrebuje nabrať nových zamestnancov. Čiže toto je plne v kompetencii zamestnávateľa, to konštatujú aj súdy. Súd nemôže zasahovať do zamestnávateľovho podnikania a hovoriť mu, že čo má a nemá vyrábať. Hej. Čiže pokiaľ sa zamestnávateľ rozhodne, že má výrobnú dielňu, kde vyrába, nejaké topánky a potom sa rozhodne, že chce sa zamerať na niečo úplne iné a začať robiť stolárskú činnosť a mal tam 5 zamestnancov, ktorí robili topánky a teraz najmä zamestná 6 stolárov, tak to je v poriadku. Len musí existovať písomné rozhodnutie o organizačnej zmene a zároveň musí vlastne v dôsledku tohto musí dôjsť k nadbytočnosti. Čiže práve k dôsledku tej organizačnej zmeny a z nejakého iného dôvodu sa stane to, že ja už nie som ďalej potrebný, že už neexistuje potreba práce, ktorú ja som doteraz vykonával. Ono sa to často skrýva vlastne aj za to, že sa tá práca rozdelí medzi iných zamestnancov, tvári sa zamestnávateľ, že jednoducho tá práca už nie je potrebná, pritom len tú prácu nabalí ostatným kolegom a snaží sa tváriť, že vlastne toho zamestnanca už nepotrebuje. Veľmi ťažko sa to preukazuje. Zákon žiaľ nie je nastavený tak, že by zamestnanec mal právo vidieť to rozhodnutie o organizačnej zmene. To je až predmetom súdneho prieskumu, kde môžete namietať, že aby zamestnávateľ ukázal to organizačné rozhodnutie a aby sme sa pozreli, že čo bolo teda organizačnou zmenou a či práve v dôsledku tejto zmeny došlo k nadbytočnosti. Čiže toto je taký základ pri nadbytočnosti. Ďalším výpovedným dôvodom je vlastne strata spôsobilosti dlhodobo vykonávať doterajšiu prácu v dôsledku nejakých zdravotných problémov, v dôsledku choroby z povolania, ohrozenia chorobou z povolania, prípadne pokiaľ už dosiahne zamestnanec maximálnu expozíciu napríklad v dôsledku nejakých fyzikálnych alebo chemických, biologických vplyvov. To sa týka napríklad zdravotníckych pracovníkov, ktorí napríklad pracujú na rentgene a tak ďalej. Musí o tom rozhodnúť úrad verejného zdravotníctva alebo nejaký hygienik, ako to takto nazvem ľudovo, o tom, že vlastne toto je maximum, ktorému môže byť vystavený ten zamestnanec. Tu je dôležité povedať, že musí ísť o dlhodobú stratu schopnosti vykonávať doterajšiu prácu a zároveň musí to byť konštatované s lekárskym posudkom. Nie lekárskou správou, nie potvrdením od lekára, ani nejakým výmenným listkom, kde bude napísané, že je dlhodobá strata spôsobilosti. Nie, to musí byť lekársky posudok, pričom ešte dokonca sa rozlišuje, že kto ho môže vydať. Môže ho vydať lekár pracovného lekárstva, prípadne všeobecný lekár a rozlišuje sa aj stupeň náročnosti práce. Podľa toho, či ste jednotka, dvojka alebo trojka, štvorka, tak podľa toho sa to potom v zásade rozlišuje. Ďalší výpovedný dôvod v písmene D obsahuje ako keby 4 také podkategórie, 4 dôvody. A tým prvým je vlastne, že zamestnanec nespĺňa predpoklady ustanovené právnymi predpismi. Typický príklad je bezúhonnosť. Predstavme si učiteľku v materskej škôlke. Zákon o pedagogických zamestnancoch hovorí o tom, že na účely tohto zákona sa za bezúhonného považuje taký a taký zamestnanec. A stane sa to, že ten zamestnanec, tá učiteľka spácha nejaký trestný čin, je právoplatne odsúdená, stratila podmienku bezúhonnosti a tým pádom zamestnávateľ má právo s ňou ukončiť pracovný pomer, lebo stratila predpoklad bezúhonnosti podľa osobitného predpisu. Ďalší bod je, že prestane spĺňať predpoklady podľa paragrafu 42 odsek 2 zákonníka práce. Ten hovorí o voľbe a vymenovaní ako podmienke na uzavretie pracovného pomeru. To sú typicky nejaké také verejné inštitúcie, prípadne zákon teda hovorí, že v takom a takom prípade je potrebné vymenovať toho riaditeľa napríklad základnej školy alebo strednej školy, prípadne je ho potrebné zvoliť, alebo interný dokument hovorí, že týchto a týchto zamestnancov musíme vymenovať alebo zvoliť. V takom prípade je to teda podmienka, ak dôjde k odvolaniu takéhoto človeka, tak stratil predpoklad podľa paragrafu 42 a môže s ním byť ukončený pracovný pomer.
Ďalší štvrtý bod písmena D je, že neuspokojivo plní pracovné úlohy a v podstate nenapraví to ani vlastne počas lehoty, ktorú mu udelil zamestnávateľ na to, aby to napravil. Zároveň platí, že takéto upozornenie vlastne musí dostať posledných 6 mesiacov pred výpovedou. Čiže ak dnes chcem dať zamestnancovi výpoveď z toho, že z dôvodu, že neuspokojivo plní pracovné povinnosti, s tým, že vlastne som ho na to upozornil a dal som mu na to lehotu, aby to napravil, tak od tohto momentu rátam spätne dozadu 6 mesiacov, že či som v posledných 6 mesiacoch mu dal toto upozornenie, a pokiaľ by som to dal 6 mesiacov jeden deň, tak vlastne nemôžem mu dať z tohto dôvodu výpoveď, pretože by bola neplatná. Ďalší ešte bod písmena D je, že vlastne bez zaviedenia zamestnávateľa nesplnia požiadavky, ktoré sú ustanovené vo vnútornom predpise. To sú rôzne podmienky takých špecifických zamestnaní, napríklad, ja neviem, myslím si, možno nejaký hotel, ktorý hovorí, že musíte mať takú a takú rovnošatu, musíte sa takto a takto správať, musíte mať, neviem, letušky, musia mať takto a takto učesané vlasy. Existuje nejaký vnútorný predpis, ktorý hovorí, že takto musíte byť ustrojení a keď nie ste, tak nespĺňate požiadavky. No a posledný výpovedný dôvod, ktorý sa delí na dva, je písmeno E, ktorý hovorí o porušovaní pracovnej disciplíny. Ten hovorí o tom, že výpoveď môžem dať v prípade, ak tu existujú dôvody na okamžité skončenie pracovného pomeru, ale ja sa rozhodnem, že nedám okamžité skončenie pracovného pomeru, ale dám výpoveď. Prípadne nie je ten dôvod okamžitého skončenia až tak závažný, že by som musel naozaj na hodinu skončiť pracovný pomer, ale dám mu výpoveď. Okamžite skončiť pracovný pomer možno, ak bol právoplatne odsúdený zamestnanec za trestný čin, prípadne závažným spôsobom porušujú pracovnú disciplínu. To je jedna kategória. Druhá kategória písmena E je, že menej závažne porušujem pracovnú disciplínu a bol som tiež upozornený na to, že môžem dostať výpoveď, ak dôjde k ďalšiemu porušeniu v posledných 6 mesiacoch. Čiže znova, od tohto momentu, keď dnes chcem dávať zamestnancovi výpoveď, tak rátam 6 mesiacov spätne a riešim, že či som mu v týchto 6 mesiacoch dal vytýkací list, upozornenie na menej závažné porušenie pracovnej disciplíny, a či bol v tomto upozornení aj upozornenie na to, že môže dostať výpoveď pri ďalšom porušení pracovnej disciplíny. Ak áno, môžem ju dať, ak nie, tak v takom prípade ju dať nemôžem. Dostávame sa teraz k ochrannej dobe, alebo teda možnosti vlastne, kedy zamestnávateľ nemôže dať výpoveď a platí zákaz výpovede. Zákaz výpovede teda hovorí o tom, že počas určitého obdobia nie je možné dať platne výpoveď. Pokiaľ by v takomto období bola daná výpoveď, je automaticky neplatná. A týmito obdobiami sú napríklad dlhodobá práceneschopnosť, čiže ten človek, alebo teda zamestnanec je na PN-ke, prípadne napríklad ide na kúpeľnú liečbu alebo na hospitalizáciu do nejakého ústavného zariadenia, alebo teda na ústavné ošetrenie. Potom ide o situáciu, ktorá teda nie je veľmi typická, ale napríklad výkon mimoriadnej služby, prípadne výkon dobrovoľnej vojenskej prípravy alebo uvoľnenie na dlhodobý výkon nejakej verejnej pozície, čiže napríklad, neviem, poslanec mestského zastupiteľstva alebo napríklad poslanec Národnej rady a tak ďalej. Čiže aj to je vlastne ako keby ochrannou dobou a dôvodom ochrannej doby. Potom samozrejme platí aj prípad ochrany tehotnej zamestnankyne a zamestnancov, ktorí sú na rodičovskej dovolenke, respektíve materskej, otcovskej dovolenke. A dokonca to platí aj pre prípad, keď sa osamelý zamestnanec alebo zamestnankyňa stará o dieťa mladšie ako 3 roky. Čiže v takom prípade tiež platí ochranná doba a zákaz dania výpovede. Čiže to sú také tie najčastejšie. Pokiaľ by bola daná výpoveď v tom období, tak je neplatná. Ak je daná predtým, čiže vlastne dnes mi je daná výpoveď a ja zajtra idem na PN-ku a na tej PN-ke som 4 mesiace, tak pracovný pomer mi nekončí po 2 mesiacoch, napríklad uplynutím výpovednej doby, ale tá výpovedná doba končí posledným dňom ochrannej doby, čiže končí mi vlastne až tým 4. mesiacom, tým posledným dňom, teda koncom PN-ky. Ochranná doba vlastne neplatí v niektorých situáciách, čiže napríklad pri tých porušeniach pracovnej disciplíny v situácii, keď môže byť skončený pracovný pomer aj okamžite. Sú tam rôzne výnimky, odporúčam si to vždy pozrieť, že či sa to na vás vzťahuje. Ak ste zamestnanec, ak ste zamestnávateľ, tiež odporúčam pozrieť, že či môžete tomu zamestnancovi dať výpoveď, pretože sú tam výnimky, ale veľakrát sú aj tak chránení vlastne zamestnanci, ktorí sú zamestnanky, ktoré sú tehotné, prípadne sú na materskej, rodičovskej dovolenke, čiže na toto si treba dať pozor. A posledná taká zásadná vec je ponuková povinnosť. Ponuková povinnosť znamená, že
môžem dať, je to hmotnoprávna podmienka výpovede a znamená, že môžem dať zamestnancovi výpoveď len vtedy a jedine vtedy, pokiaľ mu ponúknem inú vhodnú prácu. Pokiaľ takú prácu mám, pokiaľ ňou disponujem. Čiže zamestnávateľ môže dať výpoveď len vtedy, ak tomu zamestnancovi ponúkne v mieste, ktoré bolo dohnuté ako miesto výkonu práce, inú vhodnú prácu. Pokiaľ ju má, pokiaľ ju nemá, pokiaľ naozaj žiadne iné voľné pracovné miesto nemá, tak samozrejme nemusí. Ale pokiaľ ho má, tak ho musí ponúknuť. A to miesto vlastne sa nemusí zodpovedať tomu dohodnutému druhu práce, ktorý máte pôvodne v pracovnej zmluve. Môže to byť aj iný druh práce, môže to byť aj kratší pracovný čas, čiže aj keď ste pracovali 8 hodín, pokiaľ je tam nejaké voľné pracovné miesto na skrátený úväzok alebo iný druh práce za menšie peniaze, tak aj v takom prípade je povinný vám to ponúknuť. Pokiaľ by to neurobil a zistilo by sa v súdnom konaní, že takéto niečo neurobil, tak tá výpoveď je neplatná. A to sa tiež často v konaniach stáva a preukazuje, že či teda bolo ponúknuté iné vhodné pracovné miesto. A pokiaľ teda bolo ponúknuté, tak sa potom rieši, že či ho zamestnanec prijal alebo neprijal. A ak ho prijal, tak teda, že prečo s ním nebol uzavretý ten pracovný pomer, respektíve dohoda o zmene pracovnej zmluvy. Čiže toto sú také základné nástrahy pri výpovedi, na ktoré si treba dať pozor. Ak by som to mal zhrnúť, zamestnanec nemusí mať žiadny dôvod výpovede, môže uviesť akýkoľvek dôvod výpovede, zamestnávateľ môže dať výpoveď len z dôvodov, ktoré sú uvedené v zákone, zároveň musí rešpektovať ochrannú dobu, čiže zákaz dania výpovede, zároveň musí rešpektovať ponukovú povinnosť a teda keď má iné vhodné voľné pracovné miesto, musí ho ponúknuť, pričom tá vhodnosť sa posudzuje podľa toho, či to spĺňa kvalifikačné predpoklady a zdravotné predpoklady toho zamestnanca, toho konkrétneho zamestnanca. A zároveň teda musí rešpektovať napríklad pri nadbytočnosti to, že musí prijať písomné rozhodnutie o organizačnej zmene a práve v dôsledku tejto zmeny musí existovať príčina súvislosť, že práve v dôsledku tejto zmeny sa stane ten zamestnanec nadbytočným. V opačnom prípade by tá výpoveď mohla byť neplatná. Čiže na to si treba dávať pozor. Pri nadbytočnosti tiež je potrebné si pamätať aj to, že zamestnávateľ nesmie otvoriť zrušené pracovné miesto počas 2 mesiacov, odkedy teda ho zrušil a prijať na neho nového zamestnanca, pretože to by bola jasná tendenčná výpoveď. Priamo to zakazuje zákon. Takže na toto je potrebné si dať pozor. Výpoveď musí byť písomná, musí byť doručená a v prípade zamestnávateľa musí byť jasne, skutkovo a presne vymedzený dôvod výpovede, aby každému bolo jasné, kto si tú výpoveď prečíta, že prečo ten zamestnanec dostal výpoveď a z akého dôvodu ju dostáva a že to teda je práve dôvod, ktorý hovorí zákonník práce. V tomto momente vám ďakujem za pozornosť. Ako som hovoril, pokiaľ budete mať akékoľvek otázky, môžete mi pokojne napísať s tým, že na budúce sa budeme venovať podľa všetkého pravdepodobne neplatnému skončeniu pracovného pomeru a nejakému základnému postupu, ako by sme mohli v prípade neplatného skončenia pracovného pomeru postupovať. Prajem vám ešte príjemný večer a dovidenia.